Je škoda, že to nevyšlo na ten postup, ale sezónne maximum sa určite počíta. Možno by som potrebovala ešte pár pretekov, aby som sa úplne dostala do toho, aby som pokorila ten osobný rekord, ale je to tak, ako to je a je to proste o tých stotinkách. Dneska to nevyšlo, verím, že na budúce to vyjde. Keby si opísala ten beh, ako sa vyvíjal, možno od blokov až po poslednú prekážku? Neviem to asi úplne opísať, lebo som sa naozaj sústredila, cítila som sa skvelo, užila som si atmosféru, takže naozaj som verila, že to bude ten osobný rekord, ale približila som sa opäť k nemu a teda verím, že budúcu sezónu ho už pokorím. Škoda krajnej dráhy? Nie, vôbec. To vôbec som nevnímala ako nejakú nevýhodu alebo niečo. Proste som sa sústredila sama na seba. Myslím si, že dokonca aj štart mi vyšiel fajn. A pozriem si video a budem vedieť viac. Ale skvelé umiestnenie, takže s tým asi musíš byť spokojná. Podľa mňa tento šampionát asi nemôžeš hodnotiť nejak negatívne. Určite nie. Pre mňa je to také zadosťučinenie po tom lete, kedy mi o jedno miestečko ušli majstrovstvá sveta. Takže sa teším veľmi, že som tu. Tá atmosféra je tu úplne úžasná. Je to najlepší čas, ktorý som na vrcholnom podujatí v Halebe dosiahla. Takže vravím, že s odstupom času budem určite veľmi spokojná. A teraz to hodnotím, že škoda tej jednej stotinky. Zaujímavý motív asi do leta. Určite zažiť atmosféru olympijských hier, tak to je pre mňa veľká motivácia.